už bijú. Nad hlavou bič blieska, na hrudi nás zmýjú. Podrobení bratia, zas nás cudzí mládia, treťa zem až sídu. Podrobení bratia, zas nás cudzí mládia, treťa zem až sídu. Od Tatrami bola naša domovina, vyhnali nás z poľa, pijú z nášho vína. Jak sme hrdí boli, sme už zradcom kvôli vidie domovina. Verejní činitelia, tak si to aspoň zaznamenám. To znamená, vážení spoluobčania alebo páni, bratia a sestra v uniformách, mám zakázané ako verejnosť prístup do tohto priestoru za účelom verejnej kontroly hlavného pojednávania s Marianom Kotlebom. No hovorte, lebo potom vstupujem donútra. Musíte mi to povedať na kameru. Tak mám zakázané? Máte zakázané. Áno, mám zakázané? Povedzte mi to ešte nahlas. Aby to ľudia počuli, však sa nehambíte za svoj názor. Takže plníte rozkazy. Vaše meno je? Kláni Jozef, magister Jozef Kláni. Určite som na vašom zozname není a maximálne na negatívnom zozname. Ide o to, že vy musíte odoprieť rozkazy, ktoré sú v rozpore s ústavou, základnými ľudskými právami na verejné prerokovanie vecí. To znamená, nejaký predseda Senátu nemôže byť na... Nie ste tu. Určite som tam není, no. Dobre, takže pochopil som, verejnosť má zakázané, môžu sem ísť iba imperialistické médiá, ktoré plnia funkciu proti. Takže médiá majú všade prístup. Imperialistické médiá. Dobre, ďakujem. Zobral som to na vedomie, keďže som sám, nemôžem si vymôcť svoje právo. Uplatniť donúcovaciu moc na základe fyzikálnej presily. Dobre. 8.5.2020. Sídlo špecializovaného trestného súdu v Pezinku vo veci trestnej represie voči Marianovi Kotlebovi. Takže ako ste videli v dokrutke, justičná stráž znemožňuje prístup verejnosti aj do areálu tohto špecializovaného trestného súdu. To znamená pred pojednávaciu miestnosť v exteriéri. Prečo? No aby mohla vykonávať teatrálne tlačovky s Tomášom Honsiom, takzvaným prokurátorom, ktorý podal obžalobu na Mariana Kotlebu, s Marianom Kotlebom a s ďalšími osobami. Dnes na pojednávaní sa zúčastnila aj rodina, ktorá bola obdarovaná tým symbolom číselným a vyjadrovala sa k veci. Takže režimu židovskej markízy nevyhovuje, aby sa tam dostavili osoby, ktoré kladú nepríjemné otázky, napríklad Národný občiansky tribunál. Predchádzajúce pojednávanie, ktoré bolo naposledy, sme sa tam dostavili, položili sme Marianovi Kotlebovi 2 otázky, ktoré objasňovali skutkový stav a boli veľmi nepríjemné režimu židovskej markízy. Samozrejme aj propagande tohto režimu. No, takže ja osobne som sa dostavil a chcel som položiť Marianovi Kotlebovi 2 otázky, respektíve 3. Tretia otázka by prichádzala do úvahy, keby som mal na to možnosť. Takže prvá otázka. Spoluobčan Marian Kotleba. Ste cieľom pomsty, paktu obžaloby Tomáša Honzu a Ruženy Sabovej, ktorá je zodpovedná za ukladanie trestov smrti nenarodeným ľudským bytostiam, výlučne ženami. Druhá otázka. Spoluobčan Marian Kotleba. Aký ste zaujali prístup k vojnovému zajacovi Rudkovi Vaskému, ktorému je otrokárskou spoločnosťou odopieraný prístup k spravodlivému a riadnemu súdu?
Tretia otázka, ktorá bola fakultatívna. Aký máte názor, myslím Marian Kotleba, na trestné právo 19 bodných rán a 3 rany kladivom do hlavy bezbranej obeti. Takže na týchto otázkach pochopíte čo? No, že Ružena Sábová je posvätná krava. Áno, vojnová štváčka. Veličenstvo žena, nadradená osoba nad mužom, podmaneným a poníženým všeobecne na Slovensku. Ako môže takáto osoba rozhodovať o vine a treste, keď sama mala byť obžalovaná a odsúdená? Minimálne je to duševne postihnutá osoba aj s Tomášom Honzom. Druhý fakt, ktorý vyplýva z tých mojich otázok, je, že máme na Slovensku zavedenú otrokárskú spoločnosť. Je to holý fakt, overiteľný, kdekoľvek a kýmkoľvek. Tak toto je zákonné právo na slobodu? Toto je zákonná sloboda? Privilegované pohlavie, ktoré je nástrojom pre vyvolené rasy, pre vyvolený pôvod. Ja sa pýtam, úlohou orgánov činných v trestnom konaní židovskej Markízy je kriminalizovať podmanených a ponížených synov Slovenska? To je ich úlohou? V čie meno sa prenasledujú obete rodovej diskriminácie a rasovej nadvlády? V čie meno? A už tu máte. Z toho si jasne všetko odvodíte. Takže vieme, čo sú zač a vieme, čoho sú schopní. Takže, vážení spoluobčania, nebudeme sa tu na nič hrať. To znamená, ak chcete odstraňovať nádory, tak to máte do konca života a ešte aj pre vašich potomkov. Ja chcem odstrániť rakovinotvorné prostredie, zubné prostredie a zmizne všetká toxicita. Takže, a mám záujem, prioritný záujem, zachovať mojim potomkom ružovú budúcnosť. To znamená, aby mali nejakú budúcnosť a postarám sa im o pozitívny osud. Aby mohli rozhodovať o svojej domovine, o svojej otčine, lebo Slovenská republika nie je Izrael. Môžete to zmeniť. Stačí sa postaviť. Môžeme to zmeniť spoločne. Najhoršia je nečinnosť a mlčanie. Takže správame preto niečo a vám hovorím jednoznačne z tohto miesta, že o Marianovi Kotlebovi nemôže rozhodovať Tomáš Honziho a Sábová Ruženka. To je čo za pakt? To čo je za gang? Verejne odhalili svojho skorumpovaného ducha a verejne s ním masturbujú a onanujú. Takže tieto duševné choré osoby by mali byť čo? Hospitalizované minimálne. V každom prípade sú vinní za to, čo sa robí na Slovensku. Pozrite sa, Tomáš Honz, prokurátor tzv. Špecializovanej prokuratúry, prenasleduje propagáciu vojny, neľudských režimov. Viete veľmi dobre, redaktor denníka SME obhajoval by aj Hitlera, aj Mussolini, len keby to bolo proti Rusom. Ďalší magor, duševne postihnutá osoba. Druhú svetovú vojnu začal Sovietský zväz a ďalšie tieto historické manipulácie cieľavedomé. Takže potom tu máme okupačný režim. Zoberte si v Prievidzi Kata Macháčková dojí Prievidzu, ovládajú, kontroluje ju a nemá na to mandát. Menšina nemôže udeľovať mandát, menšina otrokov. Čo robia prievidské orgány činné v trestnom konaní? No podielajú sa na tejto zvrátenej, nehumánnej činnosti. Veď vidíte sami, čo spravili aj s mojím synom. A ďalej v tom pokračujú, lebo majú kryté chrbáty imperializmom. Koho sa boja? Toho dobytka na Slovensku?
Nie, dobytka sa neboja. Takže vidíte sami, že na Slovensku nemáme žiadnych mužov s nejakou mužnosťou, samostatným myslením, vlastným názorom. Sú to všetko len štyráci a mužatky. Takže čo vychádza z privilegovaných žien, z privilegovaného pohlavia? Čo nám vychovávajú z mužov? Ženy, ich základným princípom je robiť to, čo sa oplatí. Obchodovať so všetkým, predávať sa, ako ich zvrátené matky. Toto je problém Slovenska. Takže kto oslobodí Slovensko? Ja? Občiansky tribunál? Tak si na to pekne odpovedzte. Ste prostriedkom rasovej nadvlády, prostredníctvom vyvoleného privilegovaného pohlavia, prostredníctvom vaginalizmu, zničili rodinu a zničili Slovenskú republiku. My sme len formálne, na papieri, aj keď ústava je nad týmto všetkým svinstvom, nad vašim vaginalizmom, nad imperializmom, ale je tu dôležitý faktický stav. Takže sme na kolenách a vy same ste si podpílili konár pod vlastnými zadkami a teraz letíte dole, na zem a bude tvrdý dopad. Môžeme sa zachrániť len spoločnými silami. To znamená, v každom prípade vaginalizmus padne. Aj vaša nadvláda, vaša kontrola, manipulácia, vaše lupežné činy a vraždy. Lebo tiež sa podielate na likvidácii mužnosti na Slovensku. Slovensko je také silné, ako jeho muži. A čo nám behá po Slovensku? Však sa pozrite na teatrapy. Vypasení, vykrmení, skorumpovaní. Na čo hľadia? Súložiť, nažrať sa dobre, nahrabať peniaze a všetko predávať. Aj Slovensko svoju odčinu. S takýmto dobytkom Slovensko neoslobodíme. Vy chcete odvolávať Matoviča, Čaputovu, veď to sú zástupcovia imperializmu na Slovensku, respektíve imperialistov, vymenovaní židovskou markízou, ktorá tu vymiela mozgovú činnosť. Teraz kričíte všetci o pomoc. Na kauze Mariana Kotlebu sa dá krásne objasniť skutkový stav na Slovensku. Čo sa tu robí? Uvedomte si, že znemožnili základné ľudské právo na verejnú kontrolu. Či už verejnosťou súdneho pojednávania a či už obvineného Mariana Kotlebu, ktorý má tiež právo na verejnú kontrolu tejto činnosti, spravodlivosti. Nie je to riadny súd, lebo súd židovskej markízy nemôže byť nič štátne, národné. Nie je to riadny súd Slovenskej republiky. Všade si dosadili svoje bábky. Ústavný súd, parlament, súdna moc všeobecná, prokuratúra, veď tam verejne masturbujú a onanujú svoju bezduchosť. Vidíte, Rudko Vasky za slobodu prejavu, za slobodný prístup k informáciám, základné ľudské práva, na ktoré Jan Golian nemal právo, ani krajský súd, ktorý potvrdil väzbu, nemali na to nárok, nemali na to mandát, aby rozhodovali o základných ľudských právach. Ako je možné, že Rudo Vasky je basi? Že hnie vo väzení a vy veselo pochodujete a chcete odvolávať Matoviča. To ako keby ste odvolávali Mikuláša Černáka. Z čoho môžete odvolávať? Ako môžete niekoho odvolávať, kto je masový vrah, kto bol nelegálne vymenovaný, kto je stelesnením zla, takisto Zuzá Čaputová. Jedno rozpráva, druhé robí. Nelegálna prezidentka. Aké legálne voľby do parlamentu, keď bola nelegálna prezidentka? Z nepráva pochádza právo? Idioti. Idiocia. Takže stop davu na Slovensku, lebo dav je najkrutejší a najhlúpejší zo všetkých živlov. Teraz rušíte, ak taký dobytok. Treba si naliať čistú pravdu, čisté víno a potom sa odraziť od samého dna a pôjdeme hore, ale ako rovný s rovným, lebo na kauze Mariana Kotlebu som dokázal, že bol porušený všeobecný právny princíp rovnosti ľudí, občanov pred zákonom a štátom, pred medzinárodným právom civilizovaného sveta. Čo to tu nacvičujete? Posvetná krava ide rozhodovať o vine a nevine podrobeného, podmaneného a poníženého muža? Mužov?
to, čo robia Kotlebovi, robia aj mne, môjmu synovi alebo mojim synom. Všetkým synom na Slovensku. Stop rodovej diskriminácii. Posvetná krava a vojnová štváčka nebude rozhodovať. Je obžalovaná a musí byť odsúdená. Minimálne musí byť umiestnená v príslušnom psychiatrickom zariadení. Lebo je to duševne nemocná osoba, ako aj Tomáš Honsiho. Tam si môžu naťahovať svoje pohlavné orgány. Tam môžu vypúšťať telesné tekutiny. Ich rozhodnutie nebude mene Slovenskej republiky, bude to mene židovskej Markízy a jej imperializmu. Je to jasné? Takže to nebude žiadne rozhodnutie mene slovenského národa, mene slovenského ľudu. Bude to ejakulát, budú to telesné tekutiny týchto duševne chorých osôb. A nebudem tu zavádzať alebo doplňať, že na generálnu prokuratúru si pripravuje židovská Markíza zabijaka a vraha Daniela Lipšica. Viete o tom, že zabil chodcu na prechode prechodcov a čo všetko potom robil? Zvráteným spôsobom. Čo obnažuje jeho skorumpovaného ducha. Bezduchosť. Ďalej, je to vrah, lebo organizoval vraždu Lubomíra Harmana, ktorý povstal proti dravým živočíchom. Nemohol sa dovolať zákonnej nápravy svojich porušených práv ani ústavných orgánov. Má právo na odpor proti týmto barbarom a šialencom. Teraz nehovorím vo vzťahu k tým mŕtvým, ktorých postrieľal, lebo za tým nesie zodpovednosť Lipšic a jeho banda židovskej Markízy. Lubomír Harman mal jediný odvahu, ktorý chytil zbraň do vlastných rúk a spravil poriadok a vedel veľmi dobre, aké budú následky. Je to môj vzor, je to hrdina Slovenskej republiky. A jeho meno musí byť očistené od tej špiny a od vás, od všetkých. Takže sami vidíte, čo tu stvára židovská Markíza. Môj syn zmizol v koncentračnom tábore. Porušené základné ľudské práva. Vôbec ich to nezaujíma, že všetky procesné úkony sú neplatné, lebo zišli z nezákonnosti, z ilegality. Nerozhodoval štátny orgán činný v trestnom konaní, ale orgány židovskej Markízy. Takisto vo vzťahu Rudovi Vaskému. A vy ďalej pochodujete, súložíte proti Slovensku, nakupujete, konzumujete, sťažujete sa. Ak chcete odvolávať neodvolateľné, to ako keby ste odvolávali slnko alebo mesiac. Paulína Čaputová, Zuzana Čaputová sa neodvolávajú. Legálne nikdy nevznikli, oni sa odstráňujú. Rozumiete tomu? Takisto židovská Markíza musí byť odstránená. Minimálne za Dunaj. Vysiela bez platného povolenia. To už nezaujíma Tomáša Honsiho a jeho gang. Ilegálne voľby, neslobodná politická súťaž, okupácia, podrobenie, podmanenie, nová svetová vláda, vojna proti Rusku, propagácia, podpora, obhajovanie globálneho konfliktu. A vy ich ešte trpíte? Takže o tom bol súd s Marianom Kotlebom. A keď vám nevadí, že už zablokovali aj prístup do areálu nášho súdu, tak len preto, lebo to není náš súd. A židovská Markíza sa tu správa ako na svojom hrade. A to sú ich dvorania. Takže prístup tam mali iba novinárky s korumpovaným duchom. A oni sú aj súčasne porotou. Takže táto skorumpovaná propaganda šíriaca informácie hromadného ničenia a informácie nezlučiteľné s demokratickým právnym a zvrchovaným štátom bude rozhodovať o vine a nevine podrobeného a poníženého syna Slovenska? Tak čo dobytok? Už vám to docvaka? Ja sa na nič nebudem hrať a nebudem vám hovoriť pekné veci. Ja vám nalejem čistého vínka a príde vytriezvenie, lebo ináč spoločne zahyneme. Všetci. Ďakujem za pozornosť. Kláni Jozef, Národný občiansky tribunál.